Čus ľuďkovia, keď so mnou, no tak skončilo video. Takže tu je uhlie. Dáme do ohňa, alebo ešte nie. Sekáme. Ó, drevo! Takže mám. A zabudla som vám povedať, že mám ruči. Dám už indicky. Takže tak. Drevo. Takže ideme si po Česku. Česká. No, uvidíme, čo tam bude. Baterka. To nie je až také dobré, ale je to dobré. Železo. Tam ešte nepôjdem, lebo zabijeme. No takže ideme si po druhú Česku. O, je to toto? To je dobré. Takže vedľa je môj brat a on tu pozrie také hlúposti, neviete. A dokonca ešte je. Takže poďme. No. Dáme si to. Musíme sekať. Aby sme mali koľko level, neviem. Ale to nezáleží, lebo musíme pracovať. Prepačte, trošku som chudá.